No a prechádzame k prvému z trojice titulových zápasov. V tomto prípade je o dočasný titul vo váhovej kategórii do 77 kg. Ako prvý nastupuje do modrého rohu Ján Almási. V modrom rohu už vidíme Jána Almásiho, 76 kg vážiaceho, 175 cm vysokého a 76 kg vážiaceho. Štýl boja box, Painhouse Gym Krupina, boxing team Dubnica nad Váhom a Zvolen reprezent. Králi ulice to má 1-1, na Králi ulice 5 prehral na body s Filipom Marčasínim. Tu bol ale zápas v MMA-kových rukaviciach. A na Králi ulice 9 vyhral v druhom kole KO proti Pavlovi Zábojníkovi. V boxe má cca 75 zápasov a je 4-krát vicemajstrom Slovenska. V príprave aj s fitnerovcami Melišom Zábojníkom a Pastorekom. Má skvelý pohyb do strán, tvrdé prechody do útoku a boxerskú tvrdosť, ktorá vlastne z neho robí veľkú budúcnosť vo váhovke do 77 kg. A modrý roh už máme v slamenom ringu. Poďme si predstaviť jeho supera. Do červeného rohu nastupuje jeho súper Jakub Sorota. Jakub Kajfa Sorota, ako z neho prezivka 30-ročný. 178 cm merajúci a 30-ročný. RBV Herman Van Hof Klub Rotterdam. Debut na Králi ulice, reprezentant Istých Krakov. Bojovým športom sa venuje od 17 rokov, pracuje ako stavebný pracovník a osobný tréner, trénuje v Holandsku. Prezivku Kajfa zdedil po svojom otcovi. Skore v ringu a 4 víťazstvá, 2 prehry, jeden zápas skončil kvôli zraneniu. Obu aktérov slameného ringu máme útri a poďme si predstaviť posledný krát oboch. Máme pred sebou 12. zápas tejto karty. Bernacle pravidla o dočasný titul šampióna vo váhovej kategórii do 77 kg, 5x 2 minúty. Partnerom zápasu je PD Performance, rozhodcom v ringu Patrik Matejka. Poďme si predstaviť našich titulových vyzývateľov. 24 rokov, 175 cm, 76 kg. Skúsený boxer, ktorý má vyše 70 zápasov na svojom konte a je štvornásobným vicemajstrom Slovenska. Králi ulice debutoval v MMA rukaviciach pri premiére v Bernacle. Na poslednom turnaji ukončil súpera pred limitom a teraz si ide po titul. Štýl boja box reprezentuje Painhouse Gym Krupina, boxing team Dubnica nad Váhom a Zvolen v modrom rohu Ján Almási. Jeho súper, 30 rokov, 178 cm, 77 kg na váhe. Zástupca Wisly Krakov s obrovskými skúsenosťami z bojového pola. Bojovým športom sa venuje od 17 rokov. Trénuje v Holandsku a jeho skóre v Bernacle 1 zápas a 1 prehra. Teraz ho čaká debut Králi ulice. Štýl boja box reprezentuje RBV Herman Van Hof Klub a Rotterdam. V červenom rohu Jakub Kajfa Sorota! Fighters, good fight, fair, okay. When I can stop, you go to stop. When I can break, you go up, down and fight, okay. Všetko je pripravené, 12. zápas karty Králi ulice X o dočasný titul vo váhovej kategórii 77 kg medzi Jánom Almásim a Jakubom Sorotom.
sa práve uskutočnil prvým gongom. Almasi prebral stred. Krásne sa tam teraz uvol tej kontre, ktorú tam Sorota chcel poslať tým nábehom. Tu budú musieť fighteri pracovať aj s tou fyzičkou, predsa len toto už je 5-kolový súboj. Presne tak. Či Martin Lukáč, šampión 7-7, sleduje tento zápas svojho potenciálneho súpera na obhajobu. Čakám na nejakú prvú čistú priamku, zatiaľ to je všetko v kryte. Alebo také tlmené údery. Máme to tu. Posledných 10 prvého kola. Almasi sa krásne vyhýba tým kontrám. A teraz Almasiho dôležitý úder v závere kola. Sorota je otrasený. Záver kola, tie posledné sekundičky zvládol. Rozhodne Jan Almasi lepšie. Určite. Uvidíme, či mu to bude stačiť na urvanie toho kola. Som zvedavý. Každopádne, čím pôjdeme v zápase ďalej a ďalej, tým je väčšie pravdepodobné, že pôjdeme na body. Ale videli sme, že v závere toho prvého kola v podstate prišiel ten úder od Jančiho. A to sú možno tie malé detaily, ktoré môžu byť veľmi dôležité. Vidíš aj teraz v rohu tie pokyny, ktoré tam prichádzajú pomerne rázne. Smerom k Jančimu, samozrejme v jeho rohu dvaja z Králi ulice, skúsení fighteri. Teraz sú to Dovičič alebo Kostúr. Teraz sú to fanúšikovia ukradení, čo sledujú PPV prenos, ale presne to, čo signalizoval tréner Jana Almasiho, tak presne to aj robí v tom zápase. Z úhybu kontry, ktoré mu vychádzajú. Kolo číslo 2, poďme na to. Si náňa svojho supera. Zdá sa mi to, si Almasi zabudol zuby. No, poviem ti pravdu, nevšimol si to zatiaľ ani Patrik Matejka, ale tak nemusí to byť. Podľa mňa tam je ten chránič. Sorota, Poliak, žijúci a trénujúci v Holandsku, má v Bratislave domáce prostredie. Samozrejme je to zástupca tej koalície Slovan Bratislava, Wisla Krakov. Pozor, teraz Almasi trafil Kajfas v počítaní. Janči už vydal ortiel nad svojím súperom, ale Jakub stáva. A pokračujeme, aby sa toto Jančimu možno nevypolstilo tá predčasná oslava, teraz sa to rozbehlo. Posledných 10 druhého kola. Uvidíme kolo číslo 3. Čo tomu nasvedčuje? No ale Sorota má dosť. Má. Po druhom kole má dosť.
No, Sorota. Dve ťažké kola za sebou, tri veľmi ťažké pred sebou. Ak chce uspieť. Len aby to Almas ešte nepretrhol s tými oslovami. Presne to som chcel v tejto chvíli povedať. Videli sme už pri tom počítaní, už tam Janči začal oslovovať. Už teraz v podstate na konci kola opäť, aby nevypustil tej hlave, pretože to môže byť pre ňo veľmi nepríjemná situácia, najmä keď je to teda súboj o interim titul. Presne tak. Aj do Bernaklu stačí jedna rana. A toto, povedzme si úprimne, toto nie je len taký Bernakl zápas, je to samozrejme zápas veľmi dôležitý, tu ide už naozaj o veľa. Presne tak. Už šanca na reparát nebude. A keď bude, tak bude k nej veľmi dlhá cesta. Presne tak. Kolo číslo 3. Závodníka pri premiére v Bernakli Janči ukončil knockoutom v druhom kole, teraz teda ide do tretieho kola. Tak tým ako pôsobia obidvaja, tak vyzerá, že Sorota má dosť. Almas si vyzerá byť na koni v tomto momente, ale Dobre sa vyhol aj tomu útoku, ktorý prišiel teraz. Janči si dáva pozor na tie situácie. opäť Teraz chce aj v tom klinči niečo vymyslieť. vyzerá byť nad vecou, ale uvidíme. Jednou ranou sa môže zmeniť momentum zápasu. Vieme, aký je Aj. ale Jakub Sorota v ďalšom počítaní. Je po zápase, podľa mňa. No Jakub vstane. Uvidíme, či bude pokračovať, lebo Bude, ale veľký klobúk ťažkej dole. pozícii. Veľký klobúk dole, čakal som, že už bude po zápase, lebo vidíme, že Sorota má dosť. O, to je jedna Toto je otázka podľa mňa času. No, ako napovel, Cyril ukázal. A Jakub sa tak dvihol. máš jedinečnú šancu, tak ideš do toho. Presne tak. Myslím, že tento zápas spravodlivý to ukončil len tvrdá na nejaký knockout. Sorota Počítané, aký bol Sorota, budú ustáde a bude sa pokračovať. Teraz opäť fightery na sene, posledných 10. Sorota mele z posledného. Jakub Sorota to ustál a uvidíme. Kolo číslo... Kolo číslo 4. Áno, presne tak. Posledné pokyny do oboch táborov, aj do modrého, aj do červeného. A po tých troch kolách vyzerá Janči lepšie. Jakub ešte potrebuje chránič. Ale vidíme, že naozaj fyzicky Ja ho nechcem odpisovať, ale bude to mať veľmi náročné. V tom šampiónskom kole, ktoré nám začína. dobrý zbiak a toto môže byť rozhodujúca rana. Spodok na bradu, ďalšie počítanie, ale Jakub sa dvíha, len či to stihne. Nezlomný, ale dvíha neskutočný. Jakub už ukáže, už ide vidieť, že má toho plné zuby. Odboxoval výborný zápas, ale Janči Almáši je do
dočasným šampiónom v 7-7 a tým pádom prvým vyzývateľom Martina Lukáča. Samozrejme posielame gratulácie. Fantastický výkon, fantastický. Počkáme si na ceremoniál odovzdávania opasku, respektívne pomyselného opasku. Titulu Králi ulice. Fantastický zápas sme mohli sledovať a pomaly, ale iste sa blížime do finále a teda do hlavného predzápasu. Sa v ďalšom zápase stretne Michal Borodina a Roman Kučera o interim pás, teda o dočasný titul váhovke do 70 kg. A potom už len posledný 14. zápas. Veľký potlesk ako pre Jana Almášiho, tak aj pre Jakuba Sorotu. Máme za sebou súboj o dočasného šampióna vo váhovej kategórii do 77 kg. Poďme si vyhlásiť výsledky. Víťazom a interim šampiónom v 7-7 sa KO v 4. kole stáva roh modrý Jan Almáši! Jan Almáši, šampión, a v tejto chvíli ho Cyril Pažitný korunuje do tejto pozície. Toto je král ulice. Veľký potlesk pre Jančiho Almášiho. Janko, si král ulice? Aký je to pocit? Tak akože vyšli mi 2 fajty, hej. Nejdem tu mať prehnané ego, hovoriť o sebe, neviem čo. Proste sú tam ďalší šikovní borci a budem to musieť určite obhajovať. Takže bude to ťažké, ale ja sa postavím hocikomu. No a samozrejme vieme, že tá ďalšia prekážka by podľa všetkého mal byť Martin Lukáč, aktuálny šampión v 7-7. Máš nejaký odkaz smerom k Martinovi pred možno blížiacím sa zápasom? Ja nechcem odkazovať nič zlé, vyhral tú titul, určite je tiež dobrý. Maťo Desi, veď príď, obhaj titul, je to tvoje, ešte som to neobhajil úplne, takže ak tu bude, zbijem ho a bude môj titul. Uvidíme, či sa to dá naplniť. Jan Almáši si v tejto chvíli ale vybojoval tú svoju šancu zaboxovať si s Martinom Lukáčom o titul. Ten dočasný ti ale právom patrí. Obrovská gratulácia ešte raz. Jan Almáši a ešte jeho posledná vetička. Chcel by som vám všetkým poďakovať. Super atmosféra, super aj Slovanisti. Paráda. Chcel by som poďakovať mojim sponzorom Maťo Dental, Trim Security, moja firma, teda nie moja, ale robím tam. A chcel by som poďakovať kamarátom za podporu. Chcel by som ešte pozdraviť Aďa a Filipa, ktorí mi pomohli s peniažkami na tento zápas pripraviť sa. A všetkým vám ďakujem, pozdravujem moju frajerku, ktorá tam je. Minule som zabudol, teraz nezabudnem, milujem ťa. Pozdravujem otca, brata Miša, Majkyho, pozdravujem maminu domov, určite sleduje pri telke, milujem ťa. Ďakujem vám všetkým, ďakujem za možnosť byť tu. A veľký potlesk, Jan Almáši! Janči, ešte počkaj, pozrieme si highlighty tvojho zápasu, ale pozri sa, koho tu máme. A pokiaľ nám bežia highlighty niekde Cyril po doringu, máme tu pripravený staredown, boja o titul. A tak Cyril by už mal byť s Romanom, ale samozrejme ten staredown si dáme. Poďme teda do tých záberov. Dámy a páni, toto je staredown.
aktuálny šampión 7-7 Martin Lukáč a jeho titulový vyzývateľ Jan Almáši. Páni, dajme si aj do tejto strany jeden spoločný stare round. Poďme. Martin Lukáč, Jan Almáši, chlapci, ešte smerom k fotografom. Toto bude bitka o titul v 7-7. Tešíme sa na tento súboj. Ďakujeme aj Maťovi, že prišiel. No a poďme k ďalšiemu zápasu.